Oznámenie číslo 7643. 8. júla 1960. Prírodná udalosť a chaos. Po mojom zásahu nastane bezprecedentný chaos, počas ktorého sa budete musieť osvedčiť. Avšak bez ohľadu na to, čo sa stane, môžete vždy počítať s mojou pomocou. Život bude pre vás znesiteľnejší, ak ho budete žiť so mnou, ak ma budete pevne držať za ruku a so mnou bude urobený aj každý váš krok. To, že chaos nastane, je isté. A to aj vtedy, keď to teraz považujete za neuveriteľné a jeho povahu a veľkosť si nedokážete ani predstaviť. Ale čas konca nadišiel, pričom z mojej strany to bude posledný veľký zobudzací výkrik, posledný veľký otras, ktorý ešte musíte zažiť, aby ste nasmerovali svoju cestu ku mne, lebo ešte po nej stále nekráčate, ale za to na cestách iných. Musíte veľmi dobre využiť ten posledný krátky čas, ktorý som vám ešte do príchodu úplného konca povolil na zemi prežiť. Po mojom zásahu prostredníctvom prírodných síl nastane neopísateľný chaos a budete potrebovať veľa sily, aby ste vydržali. Avšak kedykoľvek môžete o túto silu požiadať mňa, pričom si ju pre seba zabezpečíte prostredníctvom z lásky vychádzajúcich skutkov a nebudete nikdy bezmocne vystavení vášmu osudu, ak budete chcieť pomôcť už len jedinému človeku a ku tomu ma budete prosiť o pomoc. Nastávajúcu prírodnú udalosť dopustím kvôli vašej duchovnej chudobe, aby ste skrz ňu prišli na iné zmýšľanie a boli ňou donútení rozmýšľať o tom, že akú hodnotu má váš život na zemi, ak ho prežívate iba čisto pozemským, svetským spôsobom. Pretože prídete o všetok svoj pozemský majetok a dostanete sa do takých životných pomerov, kedy budete potrebovať veľa pomoci, pričom túto pomoc budete môcť nájsť iba u mňa, lebo akákoľvek pozemská pomoc bude nemožná. Ale ja vám pomôcť viem a aj pomôžem, len čo na mňa budete volať v duchu a pravde, a budete ku mne posielať vaše vrúcne prostné myšlienky, aby som sa o vás vo vašej núdzi postaral. Čím viacej potom budú vaše modlitby nesebecké, o to viacej zažijete moju pomoc. No potom od mojich aj budem očakávať, že budú v mojom mene hovoriť a svojich spoluobčanov tým nasmerujú ku mne, že sa budú snažiť posilňovať ich vieru vo mňa a moju otcovskú nekonečnú lásku, a tým budú pracovať pre mňa a moje kráľovstvo, pretože vtedy aj oni nájdu otvorené uši a srdcia, hoci väčšina ľudí ich aj tak nebude chcieť vypočuť. Lebo bude treba ešte získať tých, kvôli ktorým práve dopustím, aby na svet prišla katastrofa, pretože pre mňa je každá duša dôležitá a nechcem prísť ani o jedinú, ktorú by ešte bolo možné zachrániť. Preto im dám dar výrečnosti, aby mohli byť v mojej vinici úspešnými pracovníkmi. Ale už vopred musíte všetci získať veľa sily, lebo núdza bude naozaj veľká, no nezabúdajte a buďte si tým istí, vydržíte len vtedy, ak sa budete držať iba mňa. Ja naplním silou každého človeka, ktorý v hodine svojej najväčšej núdze myslí na mňa. S vierou a dôverou v moju pomoc budete všetci silní a zvíťazíte nad každou pozemskou pohromou a núdzou, len si nasmerujte svoju cestu ku mne, lebo jediným účelom môjho zásahu je to, aby ste sa opäť na nekonečne dlhú dobu nestratili, keď nadíde koniec. Amen.